12. septembra sa v areáli nemocnice Agel Handlová vykonávali zameriavacie práce. Nemocnica získala projekt od Ministerstva práce sociálnych vecí na výstavbu nového komunitného centra pre seniorov. Pôjde o 12 bytov komunitného bývania. Bude to jednopodlažná budova, celková investícia by mala byť cez 2 milióny eur. Milión aj volá, čo myslím, 1 200 000 dáva Ministerstvo práce, zvyšok dopláca Agel. Bude to veľmi pekná investícia, projekt je nádherný a veľmi sa teším z toho, že budeme môcť pre našich klientov pripraviť krásne bývanie. Zachované zostane aj pôvodné senior centrum v hlavnej budove nemocnice. Počítame s tým, že senior centrum bude, aj keď nemožno v celkove na tých 20 lôžkach, skôr by sme tam urobili nejaké stavebné úpravy, trošku to upravili a zvyšok bude teda v komunitnom bývaní. Práce by sa mali začať v týchto dňoch. Dneska som podpisovala zmluvu, čiže dneska by sa mal zastaviť aj zhotoviteľ. Myslím si, že sa dohodneme a v najbližších dňoch by mali začať výkopové práce.